som ochutnal toto. A že som to natáčal. No, tak toto vyzerá. Čírne. A nechcem to. A je to docela dobré. A teda máme tu skibidi toilet, normálne hajzel proste, to nechápem. Čo ja toto lizatka nebudem jesť. Ďalšia vec, toto inak stojí 0 € v Bíňovciach. Takže, kúpte si to. Je to hríb! To možno ešte nejaké rády. Žltá sa mi zdá, že má byť rare. Proste je normálna huba. To hríb. To vidíte. A ideme to ochutnať. Ja. Dúfam, že to nie je nejaká otrova. Odtekavé, ja dúfam. Nie je to až také dobré. Není to zlé. Ale to sa ani dobré to není. Není to ani zlé, ani dobré. Nevím. Dobre. To je šuvačka. To horí ti. Tak to... Teraz ideme ochutnať túto vec. Je to... Vyzerá to... Nie je moje chleba. Big Toastie. Tam na vás kúkala skibidi hajzl. Záchod. Borici. Ono sa mi to vylialo. Vidíme tu burger. Na čo to je? Sandwich. Chce sa na ňom... Čakajte, to vidí. Chce sa na ňom meso, nejaký šalát a rolka. Teda sú to toasty. Big Toasty. Takže chápete. Máme? Dobre. Na týmto cukríkom jednom som dal 80 a tomu druhý by som dal 9. Ale toto ťažko sa to kúša. Poď sem. Aj tu mačka ľudia. Čo chceš robiť ASMR so mnou? Nechceš? Asi nechce robiť ASMR, no dobre. Kujá. Dobre, necháme mačku a ideme na ďalšiu vec. Kamo. Daj fer pri tom more. Čo je tam? Tá hlavná vec tohto videa. Kamo, to je druhá. What the fuck? Ha! Kamo, ľudia, pozrite. Viete.
Že postan. Tu je jedna. Ta druhá sa mi skladá, tá nie je normálna. Lebo, ty kokos. Čau. To je tá druhá. To je tá druhá a toto je tá prvá. Toto je úplne chill. Tá druhá tam proste... What? Poďte, už ide babka. Ľudkovia, ide babka. Ide babka, lapka. Ide babka. Babka, lapka. Čau, babka. Ale túto mačka mi robí konkurenciu banávy. Nezvonil si máme? Zvonil, tebe som volal. Či by si mi nedala ešte peniaze trochu? Dáme si mi 2 eurá ešte trochu. Chcem si ešte niečo kúpiť na rýchlovku. A inak ľudkovia ideme, došla ma babka. Čo? Babka došla. A čo tu máš, prosím? Lízatka. Toto môže dať Eliške. Lebo ja to nechcem, lízatka. Babka. Už idem. Áno, Fico je už tu. Ty kokos. Ty kokos. No aj tu je hajzel. Fico, poďme tady odzadu, tam otvorím, dobre? Mhm. Ale kolobežku si daj hen tam dál. Dobre. Mhm. Tá mačka je tu furt. Ľudkovia, dáme im mlieko, dobre? Aby... Takže toto bude aj... mačič, toriti. Parádička. Čička. Pička proste. Ja ešte ideme na tej čiče mlieko, lebo tejto som dával. Ľudia, keď som ho malý, som mi dávam jesť proste mlieko a také veci. Také veci som mi dával, lebo bola dobrá. Teraz mi sem chodieva za mnou. Toriti. To tak vyzerá. To je dobré. To je asi najlepšia skibidi vec. Oh shit, torici. Normálne tu je sršeň. Fuck. Ja.
ľudia, idem si kúpiť ďalšiu vec do obchodu, lebo babka mi dala veľa money. Budete vidieť len tam mus a budete cítiť tú jazdu. To pasito, oj, gripito, la. A ľudia tam konec videa. Dáme ďalšiu ochutnávku, takže čau.